Hľadáte štvorizbový byt v top lokalite Bratislavy? Vítajte na Bohrové 7 v Petržalke. Nehnuteľnosť má vynikajúcu polohu, nachádza sa iba 20 minút pešou chôdzou od Starého mesta a zároveň iba náskok od Auparku. V bezprostrednej blízkosti nájdete základnú školu, materskú školu, či dokonca aj súkromné gymnázium. A ak milujete výbornú rannú kávičku, môžete si ju dopriať v McDonalde priamo v Papučkách. A takisto odtiaľ môžete navštíviť Billu a urobiť si výborný nákup. Ak vás teda táto nehnuteľnosť skutočne zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Nikoleta Juráková a som z realitnej spoločnosti Prius.